Evolúcia nás stvorila zvedavých. Od nepamäti máme potrebu objavovať a dosahovať na nové obzory. Najprv to bolo naše bezprostredné okolie, ale rýchlo sme sa vybrali ďalej, objavovať nové krajiny, moria, kontinenty. Naši predkovia bežne nevedeli, kam idú, vyrážali za obzor do neznáma. V roku 1957 sa naším obzorom stal vesmír. Na obežnú dráhu vyniesla raketa R-7 družicu Sputnik 1. Jej pípanie na rádiových vlnách ohlásilo začiatok novej vesmírnej éry. A rýchlo po nej nasledoval človek. Na Zem sa z obežnej dráhy už v roku 1961 pozrel Jurij Gagarin. Netrvalo dlho a prví traja ľudia, Frank Borman, Jim Lovell a Bill Anders, na Vianoce roku 1968 odfotili našu Zem z obežnej dráhy Mesiaca. Bol to pre nás ľudí kľúčový moment. Prvýkrát sme našu Zem, náš domov, uvideli ako malú, zraniteľnú, bledomodrú guľu, vznášajúcu sa v černote vesmíru. Verím, že len obrázok z umelej sondy by nikdy nemal na ľudí rovnaký efekt ako fotografia astronautov, ktorí pri Mesiaci dokázali zakryť Zem palcom na vystretej ruke. Nasledoval ich Armstrong a Aldrin, ktorí zanechali prvé stopy na Mesiaci, a ďalších 10 odvážlivcov, ktorí tiež kráčali po povrchu Mesiaca. Boli to zväčša piloti s rýchlo kurzom planetológií a geológií, bol však medzi nimi aj jeden geológ. Ukázalo sa, že prítomnosť vedca výrazne zvýši vedeckú návratnosť. Misie Apollo prepísali naše znalosti Mesiaca, inšpirovali celú generáciu vedcov a zmenili náš pohľad na Zem a na seba. Ale boli tiež veľmi nebezpečné a neuveriteľne drahé. V rovnakom čase skúmali Mesiac aj lunochody, pri ktorých nikto nemusel riskovať svoj život. Boli tiež omnoho lacnejšie. Ich celková vedecká návratnosť bola síce menšia ako pri misiách Apollo, ale množstvo vedy na jednotku ceny bolo vyššie ako pri pilotovaných misiách. Bol to vlastne model, ktorý sa ujal. Naše robotické misie odvtedy preskúmali všetky planéty slnečnej sústavy, niektoré mesiace veľkých planét, ale aj kométy a asteroidy. Len Mars v súčasnosti skúma 8 rôznych robotických misií, ďalšie 3 sú na ceste. Schopnosti našich kozmických robotov sa z roka na rok zlepšujú. Bude mať vôbec niekedy zmysel posielať na riskantné misie k planétam človeka? Ak by sme sa pozerali na tzv. Množstvo vedy za $1, tak možno ani nie. Robotické misie to zvládnu lacnejšie a aj lepšie ako človek. Avšak človek je tvor zvedavý a objavovanie nových svetov je našou súčasťou. Stále nás lákalo vedieť, čo je za horizontom a vidieť to na vlastné oči. Aj teraz by sme chceli vedieť, aké by to bolo sledovať západ slnka na Marse. Aký by to bol pocit vznášať sa vo vzducholodi nad oblakmi Venuše, či brázdiť povrch Titánu. Áno, skúmať vesmír pomocou robotov je efektívne a bezpečné, ale ľudské túžby to nedokáže naplniť dokonale. A kto vie, možno nás raz tá ľudská potreba prežívať, objavovanie na vlastnej koži zachráni pred vyhnutím. Elon Musk, zakladateľ firmy SpaceX, stále opakuje, že človek sa musí stať multiplanetárnym druhom, lebo len tak si zaistí dlhodobé prežitie. Ak by sa raz naša planéta stala neobyvateľnou, napríklad kvôli dopadu vesmírneho telesa, výbuchu supervulkánu alebo klimatickým zmenám, bolo by dobré, dokonca nevyhnutné pre zachovanie ľudstva, aby aspoň časť ľudí žila niekde inde. Na druhej strane nepoznáme žiadne iné vesmírne teleso, ktoré by nám dokázalo zaistiť rovnaké podmienky na plnohodnotný, šťastný život ako naša Zem. Ochrana tejto bledomodrej gule, visiacej v černote vesmíru, ktorú pred 52 rokmi odfotili Anders, Borman a Lovell z obežnej dráhy Mesiaca, by preto mala byť našou najväčšou prioritou.